Čo je lepšie, klasické tehly alebo moderné tvárnice, výhody, nevýhody? No my celú našu kariéru murujeme z tehál, konkrétne teda väčšinou 99% robíme s pezinskými tehelnami. Pre nás je ten materiál vyhovujúci, montážnici naši s ním vedia robiť, čiže my preferujeme tú tehlu. Čo sa týka tvárnic, určite ten Ytong, Porfix a tak ďalej, tie presné tvárnice majú lepšie tepelno-izolačné vlastnosti, čiže dá sa s tým postaviť dom aj svojpomocné, bez problémov. Myslím si, že troška zručný človek dokáže tú murovku spraviť úplne bez problémov. Zase je to o tej cene. Keď chceme dodržať nejaký predpísaný systém a k tomu Ytongu zoberieme teda preklady, vence a tieto všetky doplnky, tak tí sú strašné. Potom dá sa povedať, že dosť drahšie oproti klasickým tehlovým. Že možno to tak pôsobí, že keď si človek pozrie cenníkovú cenu jednoho Ytongu a dvoch tehál, lebo Ytong je väčší napríklad, tak vždy mu to vyjde, že ten Ytong nie je až tak drahší. Je to rádovo možno nejakých percentách, ale na tých doplnkoch to potom naskáče a tá Ytongová stavba sa dokáže dosť predražiť. Preto my dlhodobo robíme z tehlu, aby sme boli aj, dá sa povedať, že ekonomicky oproti konkurencii. Tú tehlu nikto nič nepokazí, sú to kvalitné tehly.